a prejdeme troška na východné Slovensko. Tento tanec my máme veľmi radi, pretože je to flaškový a keď je troška nerovné pódium, ako je tu, tak keď tanečníci zvalia flašku, tak musia zaplatiť. My máme potom na pitný režim po ceste domov. Takže, a ešte tu aj je menej svetla, tak uvidíme, čo to spraví dneska, či budeme smední po ceste domov. Takže pozývam tanečníkov a s tancom Čardáš a Flaškový.